25. marca 1942 bol zo Slovenska, konkrétne z popradu vypravený prvý transport ľudí židovského pôvodu do koncentračného tábora. Išlo o 999 mladých, slobodných židovských dievčat vo veku od 16 rokov. Smerovali do Auschwitzu. Nevieme presne, koľko z nich prežilo a dočkalo sa oslobodenia, ale historici najčastejšie uvádzajú, že ich bolo asi 25. Niektoré z týchto žien boli ochotné svoj príbeh rozprávať, vnímali to ako akúsi povinnosť, memento, aby nás varovali, čo dokáže spôsobiť nenávisť a odopieranie ľudských práv niekomu, koho považujeme za iného, ako sme my sami. Moje meno je Veronika homolová Totová, som editorkou Joj History a dnes sa na túto tému budem v 24 podcaste rozprávať s vedúcim Múzea holokaustu v Seredi, historikom Martinom Korčokom. Vítajú nás. Ďakujem. Poznáme sa roky, takže si budeme, budeme týkať. A Martin, začneme vlastne tým, prečo bol alebo teda, prečo vlastne tie transporty začali na jar roku 1942? Ďakujem veľmi pekne za otázku, ktorá má veľmi dlhú genézu, čiže neviem, ako hlboko sa do toho ponoríme, ale aspoň by som sa to snažil trošku priblížiť na základe historických udalostí, ktoré tomu predchádzali. A nutné je podotknúť, že vlastne to nebol prvý odsun židov z územia Slovenska, ale tým úplne prvým už predseda autonómnej vlády, ktorým bol Jozef Tiso, už 4. novembra v roku 1938 nariadil vyviesť židov v podstate z odstúpeného územia alebo na odstúpené územie Maďarsku a udialo sa to na to hraničné pásmo 7. novembra v roku 1938. Čiže už tu sme mohli vidieť, že Slovensko nemá žiadny problém odsunúť Židov zo svojho územia. A hlavne ľudáci, že s tým nemajú absolútne žiadny, Problém bez toho, aby sa zaujímali o súdy týchto ľudí. Áno, tomu sa hovoril vlastne ten postrk, ktorý sa nakoniec v podstate zrušil, lebo uh, došlo k tomu, že vlastne v čase, keď sa to robilo, tak mnoho tých síl, aj tých automobilov, tých autobusov vlastne bolo zaneprázených presne opačným. Uh, to znamená, že um, snažili sa dostať ľudí, ktorí nechceli zostať na maďarských územiach na Slovensko a preto v niektorých okresoch to teda nemalo žiadny efekt, ale v niektorých bohužiaľ teda zostalo niekoľko stoviek ľudí v tomto, v tomto území nikoho. Ale dôležité je, že nám to ukázalo, že vláda nemala žiadny problém, aby sa začala zbavovať židovského obyvateľstva. A nedovolila im vrátiť sa. A to bolo už v roku 1938. No samozrejme tomu všetkému, tým deportáciám všetkému predchádzali určité právne normy a nariadenia. No, vždy, keď sa rozprávame o týchto veciach, tak najdôležitejšia je legislatíva. Pretože prakticky skoro všetko sa zakladalo na tejto legislatíve. A úplne v začiatkoch najprv bolo nutné definovať pojem žid. V podstate to bolo najdôležitejšie. Potom sa išlo na povolania, ktoré povolania sa smú vykonávať, ktoré povolania sa nesmú vykonávať. Potom prišla známarizácia kedy mnohí Židia prišli prakticky o celý svoj majetok a bolo limitovaný počet v podstate ekonomických aktív, ktoré Židia môžu mať a potom prichádzali ďalšie zákazy a nariadenia. Toto všetko je veľmi dôležité spomenúť, lebo takýmto spôsobom sa Židia postupne dostávali prakticky na okraj spoločnosti a svojím spôsobom z nich robili aj záťaž pre Slovensko, pre slovenskú ekonomiku a pre slovenský štát. No a teraz prichádza jeden veľmi dôležitý historický dátum a jeden veľmi dôležitý historický fakt, ktorý sa viaže k 20. a 21. októbru v roku 1941, keď sa v Hitlerovom hlavnom stane stretli Adolf Hitler a vrcholoví pohlavári slovenského štátu. A vtedy prvýkrát z neskorších dokumentov vieme, že vtedy prvýkrát s najväčšou pravdepodobnosťou odznela aj myšlienka deportácií. Hovoríme o oktobri 1941. No a odkiaľ to vieme? Pretože 20. januára v roku 1942 bola konferencia vo Vanze pri Berlíne, kde v podstate vrcholní predstavitelia moci a ľudia, ktorí mali na to nejaký dopad dosah, či už sladiska práva, legislatívy, vykonávateľnosti a tak ďalej, sa dohodli na štruktúre riešenia židovskej otázky. Oni sa nedohodli na riešení židovskej otázky, lebo predpokladáme, že o tom dohoda padla už ďaleko skôr a musel v tom byť aj ten najvyšší, čiže v tomto prípade Adolf Hitler, ale oni už rozprávali o tom, akým spôsobom to budú vykonávať. Riešenie židovskej otázky je v podstate pekným pomenovaním v úvodzovkách pre vraždenie židovského obyvateľstva. Tam aj bolo súpisy, že koľko židov je v Európe, a v podstate koľko Židov sa to bude týkať a koľko Židov bude treba zavraždiť. No a tam na tejto konferencii odznelo, že slovenskí predstavitelia neboli do deportácií dotlačení a nekonali pod nátlakom. To znamená, že už predtým asi, keď sa, stretol, keď sa stretli v oktobri tí vrcholní predstavitelia, čiže už vtedy musela padnúť reč aj o tomto. No a potom vo februári v roku 1942 ministerstvo vnútra Slovenskej republiky vykonalo celonárodný súpis židov. A ten pôvodný plán na odsun židov na prvé deportácie bol 20 tisíc. V podstate toľko pýtali Nemci, aby toľko židov bolo deportovaných. Tuka navrhol, aby to boli všetci. Čiže Slováci sami hneď na začiatok, teda vrcholní predstavitelia Slovenska hneď na začiatok v podstate nemali problém s tým, aby ponúkli všetkých. No a Nemci ale zadali nejaké podmienky. Prečo nejaké podmienky? Lebo zase dostať toľko ľudí na územie, a oni ešte vedeli, oni už vtedy vedeli, že čo ich bude čakať, ale ešte to nebolo kompletne a konkrétne pripravené. Čo nebolo? Tá vraždiaca mašinéria a vyhladzovacie tábory. Čiže oni kalkulovali s tým, že tí ľudia ešte chvíľu budú musieť žiť a na to, aby ich mali, tak budú potrebovať nejaké finančné prostriedky, aby to pokryli. No a uh, Nemci mali podmienku, že tí Židia budú zbavení občianstva a že za každého deportovaného Žida slovenská vláda zaplatí 500 rískych mariek. S čím nemali absolútne žiadne problémy. Naopak, oni to urobili prakticky veľmi radi, lebo sa báli, že takto ten prepadnutý majetok židovský, po tých ľuďoch, ktorí pôjdu von, takže nemecká vláda si bude ten majetok nárokovať. Čiže týmito 500 eurami, ktoré boli vlastne zo schabaného židovského rýskými markami. E, markami, to boli vlastne tie peniaze zo schabaného židovského majetku a nejakým spôsobom si chceli zaručiť to, aby ten zvyšný majetok ostal tu a aby ho svojím spôsobom mohli rozkradnúť. No a len na porovnanie, Slovensko bola jediná krajina, ktorá takto za Židov platila. Áno, mohli by sme povedať a namietať, že ešte to boli Chorváti, ale na porovnanie, pri Chorvátsku to bolo 30 rýských mariek. To bol nejaký poplatok, na ktorom sa dohodli. Čiže preto sme prišli aj k tejto sume, No a ďalšia dôležitá informácia je, že mnoho ľudí sa teraz rozpráva o tom a filozofuje nad tým, že či tá vláda mohla vedieť o tom, čo sa so židmi po deportáciách deje, alebo nemohla o tom vedieť. Faktom je, že už v tom období prebiehala operácia Barbarosa. To znamená, že uh, nemecká armáda spolu so svojimi spojencami napadla východnú hranicu. A tam operovali aj slovenskí vojaci. Jednoducho boli toho účastní a videli, že čo sa tam deje. A ty sa informoval minister obrany Čatloš, nielen ty sa, ale aj tuku, minister obrany Čatloš, že o, oni v podstate mali informácie, že čo sa tam deje. Hovorím teraz o vyvražďovaní ľudí vtedy ešte iným spôsobom. Kopali sa masové hroby a strieľali sa do tých masových hrobov. Ale ty sa informoval aj generál Turanec. To znamená, že tam už nejaké informácie boli. A čo viac o tom, nie len, že ty sa informovali, ale nejakú vedomosť o tom už mali aj rabíni, ktorí pôsobili na území Slovenska. Čiže tá informácia sa dostala už aj k vrcholným predstaviteľom židovskej komunity. A to zase vieme z toho titulu, že rabíni poslali list Tisovi, v ktorom ho prosili, aby k tomuto nedošlo. Pretože v tom liste stálo, že nech to nazvu akokoľvek pôjde o fyzickú likvidáciu židov. Čiže to už prišlo predtým a list odovzdal hlavný rabín Armin Frieder. Čiže vidíme, že už tam boli v podstate aj e, tieto kroky, ktoré predchádzali tej celej tragédii, ktorá sa mala udiať a o ktorej sa dnes budeme rozprávať a samozrejme spomenieme aj tých ľudí, ktorých sa to priamo týkalo. Mm -hmm. Ako sme hovorili, ten prvý transport bol vlastne transport 999 mladých, slobodných židovských dievčat nad tých 16 rokov. A boli to dievčatá zo e, zemblízko šarišskej tzv. Teda župy. Vieme vlastne, e, prečo práve z východu Slovenska, prečo napríklad ten prvý transport neodišiel z Bratislavy? Faktom je, že celá táto vec, teda deportácie a všetko, čo potom nasledovalo, sa netýkalo len východného Slovenska, ale týkalo sa to celého Slovenska vo všeobecnosti. No, začalo sa východným Slovenskom. My teraz ideme hovoriť o marci v roku 1942 a ten úplný prvý transport 25. marca 1942. Ale tá celá situácia vyzerala inak. Ako som už hovoril, oni mali, teda oni, vláda mala v záujme vyviesť všetkých Židov. To znamená, že nie len obmedzením na východné Slovensko, ale na celé územie Slovenska. A ten proces mal vyzerať takým spôsobom, pardon, že na Slovensku bolo určených 5 miest, odkiaľ majú tie deportácie prebiehať. Čiže bol Poprad, potom bola Žilina, potom bola Bratislavská patronka, Sereď, presne to miesto, kde je teraz Múzeum holokaustu v Seredi, a potom to boli Nováky. A transporty začali 25. marca. To boli tie mladé dievčatá z východného Slovenska vo veku o 16 rokov. Samozrejme tomu tiež predchádzala nejaká legislatíva. No a potom hneď na to hovoríme o dňoch, postupnosť dní prišiel transport zo Žiliny, potom z Bratislavskej patronky, potom zo Serede, z miesta, kde máme teraz múzeum holokaustu a potom z Novákov, kde bol ďalší tábor, podobný ako v Seredi. A na začiatku to bolo sprocesované tak, že všetky deportácie a všetky, všetci Židia mali odchádzať z týchto miest. Dokonca bolo určené aj ktorý čas, ako presný čas, ako teraz máme cestovné poriadky vlakov, z ktorej stanice ten transport výjde. Prečo? Pretože keď si ich preberali Nemci na hraniciach, tak celým to uľahčiť takým spôsobom, že všetky transporty, nech sa vydajú odkiaľkoľvek, budú odovzdané v jednom tomistom dohodnutom stanovenom čase. To znamená, že ešte aj takýmto spôsobom to uľahčovali e, všetky tie deportácie. Čiže nebolo to len východné Slovensko, ale už vtedy hneď na začiatku sa to týkalo celého Slovenska. A tých 5 miest a 5 transportov, ktoré som teraz spomenul, čo bolo viac ako 5000 židov v tom období, čo som spomenul, a to boli všetko mladí ľudia, chlapci a dievčatá, e, nemiešané, tie transporty boli rozdelené, tak smerovali vždy len na dve miesta. A potom aj všetky ostatné transporty, ktoré odišli v roku 1942. Buď to išli do tábora Auschwitz, tam, kde smeroval aj prvý transport, alebo potom do Lublinskej oblasti. A v Lublinskej oblasti, k tomu sa možno dostaneme neskôr, aj keď téma je iná, tam potom fungovali vyhľadzovacie tábory, kde bola priemerná dĺžka života len niekoľko hodín. Akým spôsobom sa vlastne rodiny týchto dievčat, keď hovoríme teda o tom prvom transporte, dozvedeli o tom, že ich deti, ich cery majú byť nejakým spôsobom teda niekde sústredené a potom odvezené, vtedy sa teda hovorilo za prácou? Áno, v tom období sa tie informácie odovzdávali nejakým iným spôsobom ako teraz. Hej, niečo bolo vylepené ako plagátované, niečo bolo doručené, niečo bolo povedané, niečo bolo vybubnované. Čiže tie spôsoby boli rôzne, ale každá jedna rodina, z ktorej sa to malo konať, a my hovoríme teraz o tých dievčatách, ale to sa týkalo aj chlapcov vo veku od 16 rokov na iných miestach, čiže všade to bolo nejakým spôsobom doručené tým ľuďom, ktorí sa do toho transportu mali dostaviť. Ty si hovoril s niekoľkými, teda, niekoľkými desiatkami preživších z rôznych transportov, aj teda s dámami z toho prvého transportu. Niektoré z nich, a aj ľudia, s ktorými som sa ja stretla, spomínali, že niektorí ľudia sa rozhodli teda svoje deti ukryť. Niektoré, niektorí samotní mladí ľudia sa rozhodli teda ukryť. Dokonca si pamätám, myslím, že to bolo v Bardiejove, kde miestny lekár vyhlásil takú falošnú epidémiu týfusu, lebo teda dúfal, že takýmto spôsobom ochráni tie miestne dievčatá a podarilo sa mu to samozrejme len na pár dní, lebo ako vieme, tie transporty pokračovali až do októbra 1942. Ako si, um, aké informácie máš teda ty, ako si spomínali tie dámy, ktoré si teda poznal ty, uh, snažili sa nejako ukryť, alebo ako, ako vnímali ich rodičia celkovou túto situáciu? Bolo to veľmi individuálne. Aj vnímanie tej situácie bolo veľmi individuálne. A faktom je, že každý si uvedomoval, že ide o veľmi vážnu vec, o veľmi vážnu situáciu, ale v tom období, ešte keď sa to dialo, tak uh, ľudia nečakali, že to bude v podstate úvodný proces jednej masovej vraždy. Čiže tak sa k tomu aj stávali. Niektorí, že na prácu? Uh, niektorí uh, povedali, že taký je zákon. Zákon treba dodržiavať a v podstate len sa držali toho, ale boli aj takí, ktorým to už vtedy vrtalo hlavou a samozrejme v mnohých rodinách sa rozhodli, že sa ukryjú tí ľudia, ktorých sa to týkalo prípadne nielenže sa ukryjú, ale niektorí sa snažili aj prejsť hranice do Maďarska. A vieme, že niektoré prechody boli úspešné, niektorí, niektoré prechody úspešné neboli, zadržali ich a vrátili ich naspäť. Čiže ono to bolo rôzne, to sa líšilo od rodiny k rodine. Ty si natočil niekoľko krátkých dokumentárnych filmov práve s dámami vlastne z toho prvého transportu. My si teraz pustíme ukážku z dokumentárneho filmu, ktorý si nakrútil s pani Hildou Hraboveckou, rodinou Friedman. A to je práve jej spomienka na to, ako jej otec, jej staršie sestry ukryl, ale ju a jej mladšiu sestru vlastne neukryl, lebo si povedal, že tak snáď a takéto mladé dievčatá vlastne brať nebudú. Tak poprosíme ukážku a potom som robila u jedného rozvedeného drevoobchodníka Žida. On ma poslal aj skôr domov, mal nejaké kontakty na gardistov, že zajtra budú brať dievčatá, že nech sa idem skryť. Prišla som s tým domov a otec si nemyslí, staršie sestry sa skryli a na, mňa a ešte najmladšiu, ja som predposledná bola, že čo také deti prece nebudú brať. Tak brali aj také deti. Ako si ty spomínaš na pani Hrabovecku? Na pani Hrabovecku si spomínam celkom jasne, aby som možno poslucháčom a divákom priblížil, tak ona sa narodila v roku 1924. A nebola najmladšia teda z tých, ktorí v tom období brali, lebo najmladšie dievčatá, ktoré brali vtedy, sa narodili v roku 1926, keďže disponujeme so znami a to s tým prvým transportom tiež, tak ja som si vypísal mená tých najmladších dievčat, ktoré boli zo Slovenska a narodili sa v roku 1926. Lebo keď sa nad tým tak človek zamyslí, často rozprávam s mladými ľuďmi. Veď napokon Múzeum Holokaustu je aj vzdelávacie stredisko. A k nám chodia denne ľudia práve v tom veku, kedy už vtedy mladých ľudí brali v úvodzovkách na prácu a deportovali. Keď sa študenti pozerajú na tie filmy, tak vo filmoch vidia starých ľudí. Lenže potom, keď sa s nimi rozprávame a priblížime im situáciu a oni si uvedomia, že oni spätne v myšlienkach rozprávajú presne o tom období, o tom veku, ktorý majú oni, tak zrazu začnú nad tým premýšľať iným spôsobom a zrazu s nimi začnú nejakým spôsobom spolu súcitiť a vidia, že akých mladých už sa to v tom období týkalo. A to bolo hneď na začiatku, lebo potom prišli rodinné transporty a tam už sa išlo aj, išli aj malé dieťatka, ktoré sa práve vtedy narodili, hej, až po najstarších ľudí. A pani Hrabovecká zomrela v roku 2015. A vďaka takýmto filmovým spracovaniam a vďaka tomu, že sme ešte mohli s ňou hovoriť, tak vďaka tomu sa zachovalo aj jej svedectvo nielen písanou formou, ale vidíme aj jej tvár, vieme, že kto to je a akým spôsobom rozpráva. Čiže uh, je to podľa mňa o to viac pre nich, aby si ľudia to mohli spojiť. Lebo keď sa tie filmy pozerajú ďalej, tak tam vidia fotografie aj z detstva, aj keď pri mnohých sa nezachovali ani fotografie. A už to potom iným spôsobom vnímajú. A pani Hrabovecka bola inak veľmi silná žena. <laughs> Máš na ňu aj také milé, pekné spomienky. Ja mám na každého milé, pekné spomienky. On si to zoberte, keď uh, v tom období som bola ja mladší. Ja keď som začal s nimi komunikovať, som bol úplne mladý. Ano, pre mňa to boli moji starí rodičia. Čiže ja keď som sa s nimi rozprával, tak ja som k ním ich vzhliadal takým spôsobom. To bola autorita. To bolo niečo, čo keď vám rozpráva, tak beriete tých ľudí jednoducho. Nielen tým, že vám rozprávajú historické veci, ale, ale oni vám rozprávali to, čo sa im skutočne čo sa im skutočne stalo, čo oni skutočne prežili a potom, keď ste sa nad tým začali premyšľať, že čo všetko oni zvládli, ja som si časom predstavil, že to sú najväčší hrdinovia, ktorých človek môže stretnúť a my sa rozprávame tento dokázal toto, ten dokázal tamto. Oni, oni sú všetci tí, ktorí žijú a tí, ktorí zomreli, oni sú zázrak, ktorý sme zrazu pred sebou mali, pretože prežili to, čo väčšina ľudí prežitne dokázala. Pani Rabovecka je napríklad tá, ktorá... <kým> Pardon spomínala aj na vlastne prvú obeď toho transportu a to bolo mladá židovské dievča, ktoré vlastne zomrelo na to, že nemalo inzulín hneď v podstate asi prvú noc, ako, ako boli v Auschwitzi. Ona je tá, ktorá rozprávala o tom, ako ich nutili preskakovať tie priekopy a kto to nezvládol, kto bol tak chorý a tak vysilený, že to teda nemal silu urobiť, tak v podstate okamžite bol vyradený do plynu. To, čo oni prežili, to bola taká trauma a to viete na základe toho, že keď vám rozprávajú svoje príbehy, oni si niektoré veci pamätajú detailne v podstate takmer z minuty na minutu, čo sa stalo. Teraz nedávno som natáčal životopisný dokument o pani, ktorá žije v Rímavskej sobote. Oni boli deportovaní vtedy z maďarského územia v roku 1944. A ja som ostal skutočne v šoku z toho, ako si ona detailne pamätala celý príchod do tábora až v podstate po koniec prvého dňa. Potom, keď som si to doma spätne prehral a začal nad tým rozmýšľať, som zistil, jednu zásadnú vec. Ona v tej výpovedi spomína, že ich rozdelovali doprava do lava. Ona šla si 2-3 metre pred matkou a ju dali doprava a ona sa zastavila, lebo čakala na matku. A väzni, ktorí tam boli, jej hovorí, na čo čakáš, choď ďalej, choď už. O, tam mám vzadu mamu. O, choď, choď. Ona sa obzrela, a stretol sa im už len pohľad s mamou. A to bol v podstate posledný pohľad, ktorý si vymenili. Ona videla, že tá mama sa na ňu tak a pozera, že čo ma nečakáš. A to bol deň, kedy videla svoju mamičku posledný krát. Ten mamičku zavraždili v plynovej komore. Ten deň sa jej tak vril do pamäti, že ona si ho pamätá takmer po minúte, ako sa odohral. A keď si to premietneme, to bol rok 1944. My sme toto spracovávali v roku 2022. Stále má minutu po minúte flave. Znamená, že ona si ten deň musí prehrávať vo svojej hlave veľmi často. Ona o tam má, ona s tým žije. Čo tým chcem povedať? Aká to bola trauma pre tých ľudí, čím prešli. My sa o tom teraz len rozprávame, ale oni to zažívali. A stretol som ľudí z podobných transportov, hovorím o transportoch v roku 1944, keď šla mamička s malým dieťatkom. Dieťatko jej iný väzni vytrhli z ruky a dali do náručia jej mami, čiže starej, starej mami dieťaťa. A hovorí, ty len choď, choď. A ona išla. A potom na to prišla, že to dieťa aj s jej mamou zavraždili. Hneď po príchode v plynovej komore. A vytrhli jej to z ruky to dieťa preto, lebo keby ho niesla ona ďalej, tak zavraždia aj ju. Ona s tým žila do konca života. Do konca života. A čím bola staršia, tak tým častejšie si na to spomínala. Asi zoberte, že sa dožila takmer 100 rokov. Čiže od roku 1944 až kým nezomrela, stále to mala v sebe. Áno, potom sa aj narodili ďalšie dve krásne deti. Ale už to, ako jej zavraždili dieťa, na to nikdy nezabudla. A my sa teraz rozprávame o menách, o číslach, o transporte prvom, druhom, treťom. Ale to nie je o menách, to nie je o číslach. To je o ľudských pocitoch. To je o každom jednom jednotlivcovi ktorý týmto všetkým musel prejsť a ktorí, keď to prežili, doteraz ich to máta. A čím boli vtedy starší, tak týmto ťažšie znášajú. Lebo tie malé deti ešte nejakým spôsobom dokázali vytesniť niektoré veci z pamäti. Ale už tí starší, aj ten prvý transport už boli ľudia, ktorí boli starší, tí si pamätajú takmer na všetko jednou z nich je vlastne aj pani Laura Špániková, s ktorou si tiež, tiež nakrúcal a ja si pamätám že jej spomienka na, ten, na to zhromaždište na to miesto kde vlastne ešte len čakali na ten transport keď som to prvýkrát počula z toho tvojho filmu to bolo niečo, niečo neuveriteľné čo im dokázal iný človek ešte na takom mieste vlastne urobiť Pustíme si túto krátku ukážku. Prišiel gardista a zobier, zobral nám všetko, čo sme mali na seba. Naušnice, reťazky, hodinky a prsene a povedal, vy to už nebudete potrebovať. Ešte stále sme mysleli, že to je sramda. No čo zarobíme, kúpime si druhé? Na to sme nemysleli, že budú plynové komory až za sekundu je po ňom. To sme nemysleli. Takže prišiel gardista a zobral im všetko, čo ešte vlastne mali, čo si mysleli, že im teda patrí, čo bola spomienka možno na mamu, možno na otca, možno na prvý zárobok, z ktorého si kúpili nejaký strieborný prstienok. Na pani Lavoru si spomínam veľmi dobre a veľmi často. Ja som ju mal skutočne rád, to musím povedať. Ona bola tiež veľmi tvrdá žena. Málokedy kedy prejavovala svoje city a emócie. Málo kedy ste ju videli sa smiať. Ale keď sa smiala, tak jej oči boli nádherné. A väčšinou to bolo vtedy, keď mala vedľa seba svoje pravnúčatá milovala tých dvoch chlapcov a jednoducho videl som, že, že to je pre ňu v podstate celý svet, hej, ktorý už v tom období mala. A Lavra sa narodila v roku 1922 v Stropkove a zomrela v roku 2022 v Bratislave. Nedožila sa 100 rokov. Zomrela krátko pred tým, ako by mala 100 rokov. Nerada rozprávala o tom, čo prežila nerada a takmer neposkytla nikomu rozhovor. Hovorím takmer, lebo pokiaľ ja viem, tak dajú sa s ňou nájsť dva rozhovory, ktoré ona dala, ale len jeden jediný filmový dokument a jeden, jedno jediné filmové spracovanie, ktoré sa nám podarilo zrealizovať. A to z toho titulu, lebo ja si myslím, že tak, ako som ju mal ja rád, tak tak mala rada ona mňa. Čiže takýmto spôsobom sa to podarilo urobiť. Veľmi rád som pri nej sedel aj z toho titulu, lebo keď sme sa rozprávali, ona nedávala do veci emócie. Ona vyjadrovala veci, vedela mnohé veci veľmi presne a veľmi rázne pomenovať. Čo často pomáhalo pochopiť situáciu a aj keď sme sa rozprávali o tom, čo prežila, tak to rozprávala takým spôsobom, ako veľmi silný človek, Nie tvrdý, veľmi silný človek. No aj pritom sme často prišli k takým témam, pri ktorých sa nedalo byť silný. Keď sa zlomí hlas, keď sa objaví soza na krajičku, a rovnako to bolo aj s ňou, pretože ju keď brali, tak s ňou bola aj, myslím, že to bola jej sesternica, ktorá bola mladšia ako ona. A jej nakázali, aby sa o ňu postarala. On hovoril, že Lavra, že ty to určite zvládneš, ale že postaraj sa aj o ňu, aby, aby to zvládla aj ona. A ona prišla z rodiny, kde sa pracovalo kde nemali žiadny problém s akoukoľvek fyzickou prácou. Veď o tom aj rozpráva. A ďalšia vec je, ktorú si musíme uvedomiť, že to boli mladé dievčatá vo veku od 16 rokov. Viete, aj keď je ťažko a sú mladí ľudia, lebo na začiatku ešte neviete, že o čo ide. A keď ste mladí spolu, tak aj v tom ťažkom období sa nejakým spôsobom snažíte uh, uh, rozveseliť, hovoriť si vtipy a tak ďalej. A to na začiatku ešte brali tak, no čo, no, okradli nás, neokradli Židov prvýkrát, povedzme si úprimne, okradli nás, pojdeme, veď pracovať vieme, tak si zarobíme a kúpime si to. Ako ona spomenula, a potom ale boli plynové komory ja pár sekúnda bolo po, teda pár minúta bolo po nich. Ona bola vlastne z veľkej rodiny, z 8 detí a vrátila sa jediná. A sesternica. A sesternica. Tretím príbehom, ktorý vlastne dnes spomenieme konkrétne, je príbeh pani Edity Grossmanovej, ktorá bola tiež z veľkej rodiny, zo 7 detí a odločená bola vlastne spolu so svojou sestrou Lehou. Pustíme si ukážku. Najskôr som ja dostala eh, škvrnitý tyfus. A to sú veľmi veľká, vysokánske horúčky, 40-41 horúčka. Ale my, nikto nesmel sa to dozvedieť. Jestli sa si sa to nesmeli dozvedieť, lebo na to bol priamo plyn. Takže ja som musela vychádzať do práce i s tou horúčkou a chudá kleja mi dávala jej čaj a ja som jej dávala môj chleba, ktorú ja som nemohla jesť a ona mi dala čaj. Takže ona bola ešte i bez tekutiny. No a ja som sa z toho dostala jedného pekného dňa. Mi naraz bolo jasno, jasne si pamätám, jak som sa zobudila, naraz mi bolo jasne pred očami. Hovorím, Leji, vieš, dneska, dneska mi je dobre. A vtedy ja povdala, ale mne nie. Pani Edita nakoniec teda prežila a už víc prežila pochod smrti, ale jej sestra nie. Na Editku si tiež veľmi jasne spomínam, lebo napriek tomu, že žila už v tom období, keď my sme sa poznali a my sme spolu komunikovali v Toronte, tak sme mali veľmi uh, pravidelný kontakt, uh, či sme sa ustretávali na Slovensku alebo v Kanade. A to bola jedna z najščítanejších osôb, aké som ja kedy v živote stretol. Niektorí poslucháči a diváci možno vedia, iní nie, ale ja to prezradím. Po vojne sa stala manželkou Laca Grossmana, toho spisovateľa, ktorý napísal Obchod na Korze, ktorého dielo bolo neskôr sfilmované, sám napísal scenár a získalo Oscara. To je vlastne jediný film slovenský, ktorý má doposiaľ Oscara. Dúfajme, že ešte také budú. No a jej manžel keď čokoľvek písal, tak ona bola v podstate jeho prvý kritik. Veľmi tvrdý kritik. Ale iné by som povedal. Ona mala manžela neskutočne rada. A na tom, že aký bol človek, mi raz povedal, lebo my sme sa nerozprávali len o jej príbehu, ale však aj o celej, poznám celú jej rodinu. Aj z manželovej strany, aj, aj z jej strany lebo veď napokon to po vojne nie sú veľké rodiny. Žial. A ona mi hovorila, to nebudeme púšťať, ale ona tiež v tábore, okrem toho, čo teraz uh, sme mali možnosť počuť, trpela veľmi vážnymi a inými chorobami. A jednou z nich po tuberkulóza kosti, čo jej napadlo koleno, a stalo sa to, že po vojne jednoducho to došlo do takého štádia, že absolútne nemohla ohnúť koleno. A bola veľmi mladá, veď to bola mladá žena. Ona sa narodila v roku 1924 v Chumennom, o tom som ešte nehovoril. A po vojne, keď sa vydala a keď už jej mali zafixovať to koleno a bolo jasné, že nebude môcť chodiť, tak sa opýtala svojho manžela, že Lacko, a povedz mi, tebe nebude vadiť, že budem kulhať. A on sa na ňu pozrel a povedal jej, že dôležité je, aby ti duša nekulhala. A na tom povedal, že taký bol Laco. Že takýmito slovami, keď som sa opýtala, by opísala Ladislava Grossmana, toho velika, na ktorého my poznáme, tak ona ho opísala týmito slovami. Editka zomrela v Toronte v roku 2020 a kým mohla, kým mohla, cestovala na Slovensko. A vždy, keď prišla na Slovensko, v tých posledných viac ako desiatich rokoch som mal možnosť byť stále pri tom. Vždy, keď prišla na Slovensko, že sme boli dohodnutí, že vybavíme aj nejaké školy, kde ona pôjde a bude sa rozprávať so študentmi. Ona sa milovala rozprávať s mladými ľuďmi, napriek tomu, že rozprávala o ťažkých témach ako rozprávala o tom, čo sa dialo počas holokaustu, ale ale ona milovala mladých ľudí a stále mala tú potrebu a chcela im o tom rozprávať, pretože pre ňu bolo dôležité, aby sa to zachovalo, lebo vedela, že sú aj takí ľudia, ktorí sa snažia o niečo iné. Oopak. A pre ňu bolo dôležité, aby tí mladí ľudia dostali reálne, skutočné informácie o tom, že čo sa s nimi dialo. Všetky tri tieto dámy, a musím povedať, že to poznám tiež z rozprávania iných preživších, spomínali aj na to, ako veľmi ich zasiahlo to obdobie, keď sa vrátili keď zrazu prišli do toho rodného mesta. Niektorí boli preč 4 roky, niektorí iba rok, keď teda hovoríme o územiach, ktoré pripadli teda Maďarsku. Tam sa tie transporty realizovali v 44. Zrazu zistili, že ich dom alebo byt proste obýva niekto iný. Niekto, kto ich niekedy už nikdy do toho rodného domu alebo by tu nepustil. Stretávali ľudí, ktorí boli oblečení v kabáte ich mami alebo otca. Poznali ľudí, ktorí obedovali v nedelu s ich slávnostných porcelánových servisov. A dokonca pani Hrabovecká to myslím bola, ktorá si tak nevedo, jak vypočula poznámku jednej ženy, že veď sa vás viac vrátilo, ako vás vyviezli. Myslíš si, že to, ako sa tá spoločnosť k týmto ľuďom zachovala po ich návrate to, že vlastne neboli vítaní, to, že sa nevedeli častokrát domôcť toho svojho pôvodného majetku, že to súvisí s tým, akým spôsobom sa dodnes vlastne nevieme s tou situáciou vyrovnať, že dodnes sa nájdu ľudia, ktorí sa to buď snažia ospravedlňovať, snažia sa nájsť spôsob, ale veď to sme neboli my, to boli Nemci, presne to, čo si na začiatku vlastne hovoril, alebo sú to dokonca ľudia, ktorí tvrdia, že nič také sa nemohlo stať, že to si proste Židia potom vymysleli tá situácia je veľmi zložitá. Ale dá sa opísať úplne jednoducho. Teraz záleží na tom, že z ktorého konca ju uchopíme. Faktom ostáva, že približne 75% obyvateľov židovského pôvodu z územia Slovenska a teraz už počítam aj tých, ktorí pripadli po viedenskej arbitráži Maďarsku, bolo v období holokaustu zavraždených. Niekto používa slova, že zomreli. Ja používam slovo boli zavraždení. Lebo to bola vražda. A keď sa vrátili naspäť, samozrejme, idete najskôr na to miesto, kde máte rodinu lebo chcete vedieť, že čo sa stalo s ostatnými. Stále máte nejakú nádej, pokiaľ neboli zavraždení vedľa vás, tak máte nejakú nádej, že sa možno vrátia. A keď oni prichádzali do tých domov, tie domy už boli obsadené. A teraz bol veľký rozdiel, že kto prišiel. Mnohí chlapci židovského pôvodu boli buď partizáni, alebo sa im podarilo pripojiť k československej armáde, bojovať vo slobodzovacích bojoch. A keď sa vrátili naspäť v uniformách, tak tí ľudia, ktorí obsadili ich domy, odtiaľ utekali. Lebo vedeli, že niečo spáchali. Ale pokiaľ sa vrátili naspäť len deti, alebo dievčatá, alebo ženy, to bolo ďaleko zložitejšie. Ja som mal ešte to šťastie, že som sa mohol rozprávať so stovkami preživších. Lebo tejto téme sa venujem už dve desiatky rokov, ale príbehy počúvam dlhšie. A už keď som robil seriózny výskum, ktorý obsiahol približne 120 preživších, a keď som sa ich opýtal, že koľky nemali problémy po návrate? Dvaja. Dvaja. To znamená, že 118 mali a dvaja nemali. Že nejakým spôsobom to pocítil každý. Lebo ľudia sa dostali k majetkom a tie majetky nechceli vracať. Nechceli dať naspäť. Ale to nebolo len o majetkoch. To boli aj vzťahy, ktoré tam predtým boli. Čiže ono, preto hovorím, že ten problém je ďaleko komplexnejší. Preto došlo aj k protižidovským výtržnostiam. Takmer na celom území Slovenska. A dokonca, vieme, že v Kolbasove aj k vražde mladých dievčat. To všetko sa dialo po holokauste. A najväčšia takáto výtržnosť sa udiala v Topolčanoch, kde DAU, napadol najprv židovského lekára a potom celú komunitu. Martin, ďakujem ti veľmi pekne, že si dnes prišiel. Toto bola spomienka hlavne teda na ten prvý transport zo Slovenska tých 999 slobodných mladých židovských dievčat. Ak vás témy histórie zaujímajú, pridajte sa na náš Facebook, joj, historie.esca, nájdete tam množstvo tém, ktoré sa týkajú či už slovenskej alebo svetovej histórie. Ďakujem ti ešte raz, že si prišiel. Ďakujem, že ste nasledovali a počúvali. Dovidenia.